Môj film, môj pes Killer venujem všetkým voličom strany LSNS, aby si uvedomili, že ich voľba môže mať následky, ktoré nemusia byť úplne priaznivé pre našu krajinu. A tento film vznikal na základe výskumu, kde som sa osobne stretla s pánom Kotlebom. A príbeh je, a viedol vlastne k príbehu o rasovej nenávisti. A trošku som ho robila pre samotných neonacistov, aby som im nastavila zrkadlo.